Tak lebo to bolo také, že vlastne to je jeden z takých mojich prvých obrazov, hej. V Žarnovici vyrastá a vyrástla v podstate ďalšia umelkyňa. Meno tejto umelkyne, ktorá momentálne je pred kamerou, je známe, ale je známe možno z tej inej stránky, pretože práve mamina, akademická maliarka Zuzka Komendová, je vlastne taká miestna maliarka, miestna umelkyňa, a myslím, že tá prvá moja otázka bude viac menej zbytočná, že ako si sa ty dostala k tomuto malovaniu. No ale teraz chcem vedieť, že či ťa teda mamina k tomu viedla, nebodaj nútila, alebo práve bolo to opačne, že ty si mala nejakú možno až averziu a až v dospelosti si sa dostala k tomuto umeniu a kresleniu. Mm. Tak ja som vlastne už od strednej školy bola taká zameraná na umenie, pretože som išla na strednú školu do Kremnice. Tam som študovala zlatníctvo a strieborníctvo. Avšak popri tom sme mali aj kresbu a malbu, kde som sa vlastne naučila nejak tak miešať farby a tak rozvíjať to. Potom som išla vlastne na vysokú školu výtvarných umení. Tam tiež som študovala umelecký špek. Tam som sa malbe nevenovala, ako v škole, ale potom vlastne, ako som začala mať veľa skúšok, ako som nastúpila na druhú vysokú školu ešte dodatočne, tak som potrebovala nejak kompenzovať ten stres, tak doma boli voľné plátna, tak som vlastne popri skúškovom začala malovať. No ale teda odjak živá si teda inklinovala k tomu umeniu, lebo si povedala, že si teda chodila na tie umelecké školy aj stredné. Čiže bolo to v tebe, hej? Ako nikto ťa k tomu nejak... Nie, mňa skôr nútili chodiť na matematické súťaže. Aha. A potom som si povedala, že tomu sa nechcem venovať a išla som na umeleckú školu, čím som prekvapila väčšinu ľudí. No ale myslím, že si dobre spravila, keď sa pozeráme teraz v tejto chvíli na tieto obrázky, ktoré si teda namalovala. Kde, lebo povedala si, že si nechodila hneď od začiatku na tú malbu, že si v podstate nejaká možno šperkárka, alebo ja teda neviem, či to je až tak ďaleko od toho umenia, ale myslím si, že to má dosť ďaleko od kreslenia, že ten, kto vyrobí nejaký šperk, nemusí zrovna vedieť kresliť. Takže a toto si ty potom ešte študovala, túto malbu? Nie, dodatočne som to už neštudovala. Uh-huh. Vlastne ani predmety som si nedávala také, aby som mohla malovať. Čiže ty si vlastne samouk, čo sa tohoto týka? Čo sa týka malby, áno. Uh-huh. No, máš teda výstavu, vystavuješ, alebo si vystavovala, pretože to budeme vysielať samozrejme až teda po tvojej výstave. Takže, ale tá mamina ti teda je nejakým tým radcom v tomto prípade? Alebo všetko, čo tu vidíme, je z tvojej hlavy a z tvojej chyby, omylov a poučení sa? Myslím, že mi, ako čo sa týka obrazov, nejak tak povie mi svoj názor, že tu mi ešte niečo chýba, toto možno by sa ešte dalo doplniť, ale neovplyvňuje ma tak nejako, že toto je úplne zlé a musíš to prerobiť. No tak je mamina, no tak áno, jasne, že nechávam mi takú voľnosť. Takže a dáš potom na ňu, ako dokreslíš to tam, prekreslíš to, či ani nie, povieš si, no ale tak toto, ja to takto vidím a... Ako kedy. Niekedy áno a niekedy to zostane po mojom, pretože to mám vymyslené inak. Uh-huh. A vie odhadnúť, čo si práve nakreslil? Alebo tak väčšinou, vrátane mňa samozrejme, ani nevie, čo na tom plátne momentálne, na čo sa díva. Uh-huh. Vie to ona, ako teda akademická maliarka, vie ti to odhadnúť, čo si práve namalovala? Tým nechcem povedať, že zle maluješ samozrejme, ale umenie je také. Tak ja som začínala s úplnými abstrakciami, tak vtedy nie, samozrejme, ale teraz začínam vlastne malovať viacej konkrétnejšie veci, ešte síce stále nereálne, nie podľa reality, ale už sú také ľahšie odhadnutelné, že čo sa tam asi nachádza. No to je aj teda moja ďalšia otázka, čo štandardne alebo teda väčšinovo maluješ? Je to, čo svet dá, čo okolie dá, alebo ideš po nejakých témach? Mm-hmm. Zvyčajne malujem, vlastne začínam
abstrakciou a následne mi to niečo pripomína. A zvyčajne mi to pripomína niečo, nad čím rozmýšľam, aha, tak nejak dlhodobo. To hovoríš o každom obraze, že takto začínaš, každý obraz? Mm-hmm. Čiže aj tamto tie akty a tak ďalej, že... OK, takže akty nie. Akty nie, hej, akty to, nie. To vieš veľmi presne, čo chceš nakresliť. Hej, to je asi jediné podľa, skutočne podľa reality nakreslené. Ale to boli vlastne cvičenia, ešte také školské, ale čo som bola na výmennom pobyte v Nemecku, tak tam som takýmto štýlom kreslila. Čiže tam jedine tam si vedela, čo chceš, alebo čo ti teda zadali kresliť a inak tak začneš, že tam čmahneš a teraz sa pozrieš, cúvneš, hej, a čo mi to pripomína, tak to tam potom ešte zvýrazníš, hej, dokreslíš, tak? Taký štýl to je? V podstate áno. To je to? Nie, ja mám veľmi rada farby. Takže pracujem tak pocitovo s tými farbami, že snažím sa vyjadriť to, čo momentálne cítim a používam tie farby. A následne sú isté obdobia, kedy rozmýšľam nad nejakými témami. Keď prežívam ťažké obdobie, tak vznikol obraz na púšti. Vlastne, kedy som sa cítila tak... Melancholický, hej, obraz. Áno. A v zmysle, že najprv to začalo ako abstrakcia, lenže potom som tam niečo uvidela a vlastne mi to pripomenulo to, ako sa cítim a prípadne nejaké obrazy iné a z tohto. Čiže až nakoniec ten obraz pomenovávaš, hej? Až nakoniec pomenovávam, ale to, čo to bude, viem zvyčajne tak v 3/4. Aha, to je fajn. Dobre, to je jediný odbor, ktorý sa dá takto, lebo neviem si predstaviť, že niekto by, ja neviem, autá treba takto navrhoval, že začnem a uvidím, čo z toho vzíde, aké autíčko, či to bude niečo malé do mesta, alebo či to bude nákladiak. Tak v dizajne je veľmi veľa obmedzení, ktoré musíte dodržať, hej, že tam sa nedajú robiť úplne také fantázie. Áno, tak. Ja som to len ako samozrejme zo srandy na odľahčenie. Čo máš ty, máš vôbec nejaký ty svoj obraz, myslím teraz, ktorý si namalovala, ktorý by sa dal nazvať, že je tvoja srdcovka, že tak toto s týmto sa rada chválim, toto sa mi vydarilo, toto som ani netušila, že to takto vypáli a existuje nejaký? Tak mám viaceré také svoje obľúbené. A... Tak poďme sa na ne pozrieť. Tento obraz je vlastne môjim najobľúbenejším. Namaloval som ho tento rok a vyjadruje vlastne, zobrazuje strom, keď sa na ne pozeráte zhora, že vlastne kmeň a tie konáre sú zatienené a len cez listy presvíta slnko. A je to kvôli tomu, že je to príroda? Alebo kvôli čomu vlastne je tvoj obľúbený? Moje obľúbené je kvôli tomu, že sa mi páči, akým spôsobom som ho namalovala. Že vlastne najprv tam bola táto vrstva takej tmavo-zelenej, následne tá žltá a do toho išla až tá fialová, že sa tak postupne vyvíjal. Páči, to sa mi na ňom páči najviac. Dobre, to je jediný, to je taký naj? To je môj najobľúbenejší. A máš ešte potom ďalšie? Potom ešte sú tieto. Tento vlastne patrí do tej istej série ako tento, čo som vám ukázala predtým. Je to séria Stromy. A tento som namalovala ako darček pre moju mamu a vlastne vyjadruje taký zakvitnutý strom. Niektorí na ňom môžu vidieť aj také letiace vtáky. A mám rada tento obraz, hlavne preto, že je tam aj také tajomstvo, že je vlastne pomalovaný z oboch strán. Uh-huh. A to, na čo sa to dívame? Z tej druhej strany? Či to len farba prepustila? Nie, to bolo myslené ako taký nejaký detail kvetov, čo vlastne rastú na tomto strome. Uh-huh. A vlastne som ho pomalovala hlavne preto, že ešte som veľmi chcela malovať a už sme nemali plátna. Tak preto vznikol taký obojstranný, že má aj takú tajomnú stránku. A čo sa vydarí, to budeš vystavovať tú stranu, hej? Nie, pôvodne som myslela, že by sa mohol vystavať tak, že zavesený zo stropu. Ale na to tu nie sú vlastne podmienky. Tak. A potom ešte ďalším môjim obľúbeným obrazom je tento, ktorý sa volá Pod tvojou ochranou. A
je to úplná abstrakcia. A čo je pre mňa prekvapivé, že sa páči ľuďom, aj keď tam nevedia nájsť nič konkrétne. Čo zvyčajne ľudia, ktorí nejak tak nenašajú pravidelne vernisáže alebo výstavy, tak zvyčajne hľadajú tie také, že konkrétne veci, že tu môžem vidieť toto a že aha, tomu to chápem. A tento sa im páči napriek tomu, že je úplne abstraktný, tie farby a to vyjadrenie. A ty vieš teda, no, chcela si niečo vyjadriť, ako má to nejaký názov a mám tam vidieť niečo v tom a teda samozrejme diváci? Áno, no. Tento bol namalovaný obraz presne tiež v takom ťažšom období, kedy som mala toho veľa a nejak som tak nezvládala pracovať na čas a mala som, no skutočne som toho mala veľa. A som vlastne v tom, je to taká moja modlitba. Som prosila Pannu Máriu, aby ma skryla vlastne pod svoj ochranný plášť a preto sú tam tie farby a potom je to vlastne prikryté tou modrou, čo vlastne znázorňuje ten plášť. Dobre, Zuzi, je toto tvoja prvá výstava, takáto? Toto je moja prvá samostatná výstava. Ako tomu mám rozumieť? Ako už si s niekým vystavovala? Už som s niekým vystavovala, hlavne v Bratislave. Ešte som mala výstavu aj v Prahe. A boli tam vlastne tieto isté obrazy, či to bolo inak tematicky zamerané? Na niektorých som vystavoval vlastne obrazy, ale nie v takomto množstve, ale hlavne, čo som mal v minulosti výstavy, tak sa týkali šperku. Aha, šperku. Čiže ale to vyslovene šperky si vystavovala, alebo návrhy na tie šperky, teda tie malby? Konkrétne šperky som vystavovala. Ale takáto výstava malieb, alebo teda obrazov, to je tvoja prvá a samostatná, teda že s nikým. A vyslovene o tomto, hej, tematicky. Ano. Dobre, čo na záver teda, čo ďalej chceš? Chceš sa tomuto venovať? Našla si sa v tom? Lebo nie, si vyštudovaná jednoducho maliarka, ale teda vidím, že sa tomu venuješ, tak? Áno, zrejme áno. Momentálne mám ešte dve prázdne plátna. Plánujem si tam starať aj ďalšie, aha, lebo ma to veľmi baví a vlastne je to taký môj relax. No a to, čo si vyštudovala, teda tie šperky a to ostatné, to pôjde do úzadia? Ako budeš toto brať ako to hlavné, kvázi možno povolanie raz, alebo bude to stále len takým koníčkom tvojim, že toto ťa neuživí? Ja som vlastne tento rok som skončila bakalára na dvoch vysokých školách, na Vysokej škole výtvarných umení, kde som študovala ten šperk, a na Vysokej škole zdravotníctva a sociálnej práce Svätej Alžbety, kde študujem misijnú a charitatívnu prácu. A v tej pokračujem a vlastne popri tom malujem obrazy. Čiže ja plánujem, že budem mať zrejme nejakú prácu popri tom a popri tom budem malovať obrazy. Čiže koníček nakoniec sa to... V podstate koníček, ale veľmi rada ich predám a veľmi rada ich niekomu darujem tiež. Tak my budeme sledovať tvoju dráhu. Ja ti ďakujem a samozrejme želám aj do budúca ešte pár takýchto výstav tu a pár v Bratislave, Prahe, Londýne a tak ďalej. Prídeme sa na teba pozrieť niekde, možno do New Yorku. A ja ďakujem pre túto chvíľu za tvoj čas a rozhovor. Ďakujem pekne.